Takže ahojte, aj ja vás zdravím všetkých, alebo dobrý deň, keď niekto má problém s ahojte. Mne sa ináč oveľa viac páči takáto neformálnejšia reč, hej, ako nie, že by som niekoho chcel uraziť, ale mám pocit, že všetci máme rovnaké zameranie, tak prečo by sme nemohli. Asi to je spojené s vekom, neviem. Dneska sme si pripravili, alebo teda chceli by sme vám ukázať a previesť vám tým procesom toho šérovania modelu. Prečo si myslíme, ja to budem tak predkávať, alebo budem to rozprávať tak, ako prečo si ja myslím, že je to zaujímavá vec a zaujímavá funkcia a možno nejaké typy, na aké uplatnenie to vidím ja. Že na čo by som to asi používal ja, alebo plánujem používať, alebo aké výhody tam vidím. Keď zostane čas, ja chcem aj Trimble Connect s vami prejsť, lebo Trimble Connect, to, čo teraz v podstate 26 je predstavené ako novinka, aj zdieľanie obrazovky a tak ďalej, tak to už dávno máme na Trimble Connect. Pokiaľ ma poznáte ešte z SketchUp deň 23, Maťka to bolo? 2023? Áno, Myslím, že 23 to bol, tak tam som rozprával o Trimble Connect a tam som rozprával, že budeme o tom ešte počuť. Tá doba je presne taká, že ten vývoj už asi nikto z nás nezastaví a ten Trimble Connect mal obrovskú výhodu, že on to ponúkal už vtedy, len ľudia sa nejak nenaučili to používať. Takže teraz to integrovali priamo do okna a aplikácie SketchUpu. Zapracovali na webovom prehliadači, teda na webovej verzii SketchUpu a dali možnosť zdieľať model aj priamo v aplikácii SketchUpu. A ja som sa na túto novinku veľmi tešil. Veľmi som ju očakával a som veľmi rád, že sa to podarilo, že ju pojaznili a sprístupnili ľuďom, lebo myslím si, tak ako som už pri Trimble Connect vravel, že tá kooperácia, to zdieľanie tých informácií je za mňa kľúčové. No dobre, poďme na to, čo vlastne ideme dneska rozoberať. Toto okienko, tieto ikonky, na minulom webinári sme o tom už vraveli, že čo vlastne znamenajú tie ikonky. Ten mráčik vy tam nemusíte mať, pokiaľ nemáte model na Trimble Connect nahraný, teda musíte ho uložiť na Trimble Connect. Samozrejme, nemusíte to robiť predtým, stačí kliknúť na tú prvú ikonu. Ja už to teraz neviem spraviť, lebo ja už to mám na Trimble Connect nahraté, ale Maťka, ľudia mi do toho vstup, tam je Zemeguľa alebo Globus alebo niečo také, keď tam, ja tam mám teraz mráčik, lebo ja to mám akože na cloude, ale keď to nemám na cloude, tak čo tam je? Viem, že tá ikonka je iná, nie je tam mráčik, ale o, myslím, že mráčik, ale mráčik, fakt? pozriem No, to. môžeme potom overiť, nejdem teraz skakať, ale neviem, prečo sa mi javí, že tu niečo iné je. Každopádne tou prvou ikonkou to viete nahrať na ten Trimble účet váš, na cloud, na Trimble Connect. A potom sa udeje, počkaj teraz, dáme to, tu je Trimble Connect, tu mám webovú aplikáciu Trimble Connect, som napojený a tu je ten môj model, hej, ktorý ja mám otvorený v SketchUpe. Inak tento model som modeloval v SketchUpe celý a hodne dávno to bol, myslím, že Vianočný pozdrav niekedy 2004, 6, 4. a 6. rok. No. No, Je to, prvá, inak je to taký akoby list, keď to nie je uložené ako papiero. aha, no, viem, že ikonka je iná, ale nepamätal som si, že jaká. Hej. Každopádne tá prvá ikonka znamená, týmto uložíte ako keby na ten Trimble Connect, na ten server, na cloud, pod vašim účtom samozrejme. Tento model, ktorý ja mám na Trimble Connect,
Nejdem teraz vysvetľovať ten Trimble Connect, čo sa tu dá robiť a tak ďalej, ale vidíte, že viete si ho tu pozerať a kopec ďalších vecí, ktoré teda dneska nebudeme ani rozoberať, lebo to nemá tá aplikácia, alebo teda to užitkovanie, šérovania v SketchUpe. Tie funkcie nad všetko toto zostávajú vždy na Trimble Connect, ale zjednodušili to pozeranie. A už to pozeranie je podľa mňa veľmi zaujímavé pre vás, preto sme sa rozhodli to dať do samostatného okienka a webináru. Takže prvá ikonka ukladanie. Druhá ikonka, takí dvaja fanátikovia, collaboration bar. Otvorí sa mi takéto okienko a bude tu len vaša ikona. Toto je moja ikona ako užívateľa SketchUpu, ktorý teda mám. Inak to je, myslím, že jasné, ale musíte mať SketchUp licenčne kúpený, aby ste teda mali prístup na Trimble Connect. Tam máte priestor pre vás, kde si môžete ukladať všetky vaše modely a tak ďalej. O tom som rozprával, keď som rozprával o Trimble Connect. To teraz nie je predmetom, ale tu je tá ikonka, ktorú máte, akože na aký účet máte kúpenú licenciu SketchUpu. Ja tu mám ešte ďalšiu ikonku. Táto ikonka, ja som sa pripojil k tomuto modelu aj cez webový prehliadač, aby som vám ukázal ďalšie veci. Teraz vidíte, že tu sa hýbem ako keby v inom okne vo webi, na webovej stránke som. Ja sa nastavím tou mojou ikonkou myšky tu na hlavu Omena, Snehuláka, a prekliknem sa do SketchUpu a tu vidíte, hej, tú ikonku, že nejaký užívateľ Sublime Sphere, keďže som tam prihlásený. Prečo som to urobil takto? Nechcel som sa prihlásiť pod nejakým účtom, to si overíme o chvíľku, keď dám zdieľať model ďalším ľuďom, ale chcel som vám ukázať, že aj neregistrovaný užívateľ bez nejakého účtu na Trimble Connect, ktorý inak si vie ktokoľvek zriadiť zadarmo na Trimble Connect účet, len už nemá tie ďalšie veci, hej, ako licencie, priestor na disku a tak ďalej, ale účet vie mať, len aby ste nenútili nejakých iných ľudí vytvárať si nejaký účet Trimble, čo asi neviem, ako by reagovali, niekto s tým môže mať problém, tak dá sa to aj s neregistrovaným užívateľom a práve to simulujem tu na, hej, že cez webové rozhranie som pristúpil ako no-name, ako neregistrovaný užívateľ, nikde som sa nehlásil, nikde som nič nerobil a som prihlásený akože inkognito, alebo teda náhodný užívateľ bez nejakého účtu. Takže dá sa aj to, vie pristupovať k vášmu modelu. Ako som už spomínal na minulom webinári, nemá možnosť dávať komenty, nemá možnosť vytvárať nejaké poznámky vo vašom modeli, ale má možnosť prechádzať s vami ten váš model. Ukážeme si neskôr. Poďme ale na tie ikonky, ktoré tu nájdete. Takže túto zatiaľ neregistrujte, tu si odmyslíte. Máte tu ikonku svoju, teda vášho konta, nebudete tam mať moju, ale vašu. Potom tu je taká šipečka s okom a také modré bublinky textové z SMS-iek alebo z chatu poznáte, tak to, čo tu vidíte, to nie sú lístky, to sú tie chatovacie bublinky. A potom jeden velikánsky button, v podstate najväčší, a to je share, shareovanie daného modelu. Ja začnem od konca, teda keď si otvorím okienko share, tak vidíte, že sa pripája k danému SKPčku, ktoré je na Trimble Connect a môžem tu, alebo mám možnosť invitovať iných pomocou e-mailu a ja to teraz vyskúšam. Maťka, pošlem tebe. Môžem? Môžeš, áno. OK. Engineering, hej? Tú Áno, adresu použiť? áno, áno. Len tam Môž... sú registrovaná, teda. To nevadí. Ja viem. OK. Áno, ja chcem, aby ste boli registrovaní teraz. OK, Aby bolo dobre. jasné, lebo toto tu, čo vidíš, ten Sublime Mhm. Sphere, je náhodne vygenerované meno, väčšinou z geometrie, aj z geometrického sveta. Či už tam Mhm. budete mať, ja neviem,
cozy cube, alebo neviem čo, hej, niečo, triangle, tak, tak aspoň mne to tak príde, že vždy tu dáva nejaké náhodné mená, ktoré nejak súvisia s geometriou. Ale teraz chcem normálne regnutých ľudí. Ja tu máte Hej, možnosť pošli. teda zadať e-mail a máte možnosť napísať správu nejak. Ahoj, Martinka, pridaj sa k nám. A tu tento koment, alebo teda tento text, can comment, tu vidíte napísané, máte možnosť rozkliknúť a máte možnosť určiť, čo tento užívateľ, ktorého ste pridali, má možnosť robiť. Koment znamená, vie pridávať aj komenty a vie sa voľne pohybovať po modeli, vie si ho sám rotovať, natáčať, orientovať sa v 3D. Čo ale môže byť najmä pre neskúsených užívateľov, ktorí nie sú naučení robiť 3D, dosť metúce a veľmi často sa môže stať, že sa stratia v tom 3D priestore a už potom nebudú vedieť sa dostať späť a tak ďalej a môže to byť skôr na škodu ako pomôcť, tak máte možnosť zvoliť view scene a tým obmedzíte jeho, alebo teda toho pozývaného užívateľa možnosť voľne sa pohybovať v 3D, ale vie prechádzať len tie scény, ktoré má model definované. Nevie mať iný pohľad. Nevie si ho natočiť, nevie zazumovať, nič iné, len tie, ktoré sú prednastavené, vytvorené scény. Čo je zase zaujímavé, lebo vy keď chcete investorovi alebo nejakomu, to nerobí v 3D, hej, nejakému spolupracovníkovi, ktorému chcete niečo ukázať, že takto by to malo a takto si to predstavujem ja, aby to bolo vytvorené alebo urobené, tak vy nepotrebujete niekoho zaučať, že dobre, tak teraz sa poďme naučiť, ako sa hýbať v tom 3D priestore, ako zoomovať, ako sa otáčať, ako sa pohybovať, ale vy mu nastavíte len view scén a viete, že on sa neutečie nijak. Proste on bude mať len tie vaše scény, ktoré ste vytvorili v modeli a pomocou preklikávania sa vie prepínať medzi jednotlivými scénami. Takže vy mu definujete tie pohľady, čo chcem, aby sme prebrali dneska a inde sa nemá možnosť hýbať. Prípadne, keď nechcete, aby videl nejakú inú časť modelu, tak aj to viete nastaviť práve tým, že dáte len také scény, ktoré sa na to nepozerajú. Teda. Ja dám Martinke teraz koment a Martinka, posielam ti invite, hej? Teraz to Hej. posielam. Ono to asi chvíľku, ale Bude to trvať iba tak niečo, ako minule. samozrejme, musí to server spracovať, musí tebe prísť mail, teda server iné, hej, musí ti byť doručený ten mail. Keď príde, prosím, povedz, Už že to je. prišiel. Ja už to máš. No, Ja, teraz ja to rýchlo. tým, že sme boli napojení na seba, tak podľa mňa už ťa nepýtalo ani, že či áno alebo nie. Môžem aj Spíšáková, Miška, Áno, môžem Mišku skúsiť pridať. áno, jasné. Miška, teba dáme view scén, dobre? Teda teba dáme, že can view scén. Nebudeš mať možnosť, alebo nie, dobre, dáme ťa koment. Neposielam ti ale žiaden message. Zaškrtnutie notify user znamená, že príde mu ten mail, že ste ho pozvali. A ešte tu pridáme to, Kovačík. Mišo, jak ty bol ty? Kovačík. Toto. OK. Ten koment. OK. Budeme tu mať zrazu viacerých užívateľov, keď sa teda pripojám. Im by mal prísť mail. Tu je Martinka už, vidíte jej ikonku. Tam, kde sa hýbe ona, vidíte dokonca aj, akú funkciu má zapnutú. Teraz má rotovanie, že rotácia pohľadu. Uvidíme, keď tu naskáču viacerí ľudia, keď sa mi tu zjavia. Už tu máme ebulien ellipsoid. Niekto, no to je to, čo som vravel, ale tak toto by nemalo byť, lebo mám tu
Myša, mám tu Maťku a ten ebullient ellipsoid vyzerá, že je myška, ale možno sa pripojila nie cez nejako registrovaný Nie je užívateľ. prihlásená, no. Iba. Nie je prihlásená, ale ako neprihlásený užívateľ. Nevadí? A ešte možno aj dobre. Ale vidíte, ja to zavriem, vidíte teraz pohybovanie sa tých ikoniek, to kde v modeli je. Teraz všetci, čo ste pripojení, chcem vás poprosiť, skúste hľadať tento prvok v modeli. Ja keď vám dám, koľkokrát sa v modeli nachádza, 6 krát je v modeli. Toto je jedna kopia, čiže ešte 5 kopií rôznych nájdete. Skúste si model otáčať, meniť sa a keď nejakú nájdete, zastavte ten pohľad a, a napíšte správu, že mám. Alebo dajte koment. Teraz som na Maťkinom pohľade, teraz mám zapnutý Maťkin pohľad. Maťka výborne našla jednu tú halloweenskú tekvicu. Takže máme jednu. Skúste sa hýbať v modeli a nachádzajte ďalšie. A keď teda nájdete, tak tam vytvoríme nejaké komenty a ukážeme si aj, teraz sa môžem ja prekliknúť, že nebudem pozerať, čo pozerá Maťka, teda nebudem pozerať jej pohľad, ale teraz sa pozerám tak, ako to vidí Mišo Kováčik. Hej? Takže teraz som ako keby, ja pozerám tak, ako to vidí on. A teraz ako myška. Tu je myška. Hej? A tu máme už aj pridaný koment, ten taký lístoček modrý, aj keď ono to je to četovacie okienko, ale o tom si ukážeme inak. Ja keď sa prekliknem späť, ja sa viem takisto voľne pohybovať kedykoľvek v modeli, takže každý sa má možnosť sa hýbať svoj, ako keď tam dáte tú možnosť, že má možnosť sa hýbať, že vie komentovať, tak má dovolené sa hýbať v tom 3D priestore sám a vie si pozerať čokoľvek, ale vy, keď vám tá druhá strana rozpráva, že ja neviem, tu by som chcel niečo iné a vy neviete, kde to je, tak najmenší problém kliknúť, napríklad teraz chcem vidieť tak, ako Maťka pozerá a vidíme, že sa snaží dostať do iglu. Maťka to bolo šikovné a rozumné a, a vidíte presne to, čo vidí on. No a my zatiaľ pokračujeme ďalej. Ukážeme si, ako pridávať komentáre. Tá druhá ikonka od konca, teda nie share, ale druhá ikonka od konca, slúži na komentovanie. Vidíme, že ja keď to odkliknem, mám tu pridať nový koment, pozrieť alebo nepozrieť, teda zobraziť alebo nezobraziť komenty a potom filtrácia, filtrovať. A tu už máme jeden koment, ktorý pridala Martinka Horňáková. Tým, že je prihlásená, tak vidíte, kto to pridal, vidíte, kedy to pridal, o ktorej hodine, ktorý deň a tak ďalej. Mám už Mišo. Mišo Kováčik našiel vo vnútri, výborne. Ja keď kliknem na daný koment, alebo teda na danú poznámku, tak sa mi uloží aj pohľad, ktorý mal nastavený daný užívateľ, keď vytváral tú poznámku. Takže ja rovno vidím, takto to videla Maťka, keď pridávala túto poznámku a takto to videl Míšo, keď pridával túto poznámku. Rovno sa mi to preklikáva, tie pohľady presne tak, aby už tu aj Maťka pridala niečo. Myslím. Áno. Mám. Výborne. Takto to videla Maťka. Ja to skúsim teraz dať bokom. A teraz obidvaja zaznačili túto a takto to videl Mišo a takto to videla Maťka, keď dávali túto poznámku. Takže vám sa ten pohľad automaticky nastaví na stav alebo na pohľad, ktorý bol nastavený tomu užívateľovi, ktorý vytváral tú poznámku v čase vytvárania tej poznámky. Tu Samozrejme, vyruším ešte. Tým, že Miška nie je prihlásená, tak vlastne jej nejde pridať ten komentár. áno, presne tak. Hej, čiže musí byť ten človek prihlásený, aby to
Lebo Aj. áno, lebo potom by tam bolo ten náhodný ellipsoid, či čo to má myška, Mhm. neviem, nepamätám už. A, a to je náhodné meno, náhodne vygenerované. Čiže druhýkrát, keby sa myška prihlásila, tak ten ellipsoid môže byť úplne niekto iný a myška bude triangle, alebo ja neviem čo, alebo sfér. Takže potom by bol chaos v tom, že kto vlastne čo pridal. Preto je to robené podľa mňa tak. No, a teraz sa pozeráme napríklad na ten pohľad, ktorý má myška. Myška má nastavené can comment a môže, vy tých užívateľov potom máte, no ale najprv dokončíme teda tie komenty. Čo tu ďalej mám možnosť robiť? Ja keď vidím tie komenty, tu nadal Míšo, takýto pohľad mal, čo je tu a Míšo správne, ona je vnútri paličku. Výborne, takže ja mu viem napísať alebo odpovedať dobre oko a jemu sa to zobrazí v tom modeli v rámci tých poznámok. Máte tu možnosť pridávať nejaké hodnotenie, smajlikov a tak ďalej, nejaké emotikony. Prípadne máte možnosť fly to location, to je, že nastav mi ten pohľad, ktorý bol. Takže takto viete reagovať na tie správy, posielať si konkrétne zamerané veci, čo je super vec na spoluprácu. Predstavte si, že robíte na niečom spoločne s niekým. Niekto má na starosti konštrukcie, vy máte na starosti dizajn, alebo ja neviem, skriňu, alebo niečo, nábytok a vám tam niečo nesedí, tak len dáte nejakú poznámku s tým, že rovno vám uloží pohľad, aký ste mali, keď ste vytvárali tú poznámku. Prosím ťa, tu je naozaj ten schod taký a taký široký, lebo je inak široký ako všetky ostatné. Je to len namodelované, alebo je to naozaj tak? A on vám vie odpovedať v reálnom čase. Vy sa k tomu kedykoľvek viete vrátiť tým, že sme prihlásení užívateľia, preto len prihlásení užívateľia vedia, že si posiela správy, lebo vy keď to otvoríte zajtra, tak tie poznámky tam nájdete, alebo o 3 dní. Takže viete na nich reagovať, viete si takto posielať. A tá komunikácia je o mnoho svižnejšia, ako keď doteraz sme si to buď museli volať a vysvetľovať presne, že tak ale myslím ten 14. schod z dola a 3. z hora, alebo ja neviem čo. Alebo sme si museli urobiť print screen, poslať to ako obrázok v maili, toto mi prosím over a tak ďalej a tak ďalej. Keď to bol print screen, na to, aby to bolo viditeľné, častokrát sa stávalo, že je to len nejaký výrez modelu, potom ten užívateľ, ktorý dostal ten obrázok, sa mu ťažko orientoval, najmä keď máme tých schodisk v modeli 15, tak potom je problém, že kde to vlastne sme. Takže takto je to podľa mňa o mnoho rýchlejšie a priateľnejšie pre užívateľa na výmenu informácií. Takže tak, ako som načetol, keď máte spolupracovníka, je tá robota podľa mňa oveľa svižnejšia. Druhú vec, ktorú vám chcem ukázať, je práve ten Sublime Sphere a ja to skúsim urobiť teraz tak, že ja si tu zapnem. Tu je ten neprihlásený užívateľ. Tu mám pohľad neprihláseného užívateľa na tomto okne. Tu som cez webové rozhranie ako neprihlásený užívateľ a toto je môj SketchUp okno. Ja mu viem nastaviť a ja to teraz skúsim spraviť. Zapneme si ten sharing, že ktokoľvek s linkou používate tento odkaz, keď chcete posielať niekomu, kto nie je registrovaný. Neprihlasujete ho cez e-mail, ale posielate mu linku. Tú linku vám automaticky vygeneruje model a vy máte možnosť povedať, čo s tou linkou chcem. Vidí len scény, vidí celý model, alebo nemá žiaden prístup. Že linka prestane fungovať. Ako náhle dám, vidí len scény, tu mi vyskočilo, že error, nemáš oprávnenie na to, ako si mal.
teda načíta mi znovu ten model, lebo som zmenil, že vidí len scény. Že nemá možnosť sa hýbať voľne po modeli, ale len predvytvorené scény. Teraz ja keď sa snažím hýbať, nemám možnosť sa pohybovať v modeli, nemám možnosť sa otáčať, zoomovať a tak ďalej, ale tu mám dole nejaký bar, nejaké ikonky a to je o tom, že viem sa prekliknúť na ďalšiu scénu alebo predošlú scénu. Hej. Maťka, počujete ma? Či Áno. som spadol? Nespadol som, Nie, dobre. nie, nie, počujeme. Dobre, lebo teraz enter full screen, teraz to skúsime takto. Toto tu mi vadí. Počkaj, jak to dám tú aplikáciu Zoomu? No neviem, to teraz tu mám, akurát tu mám panel aplikácie Zoomu a neviem ho presunúť. A neviem sa tam dostať teraz. No nič, tu na dole by ste mali mať možnosť Skús, sa no, preklikávať. máš tam možnosť, že skryť? Skús dať to skryť iba. Práve, že nechcem, lebo neviem, či potom sa k tomu dostanem, neviem, kde to nájdem, OK. ale skúsim takto. Uh, uh, Tu vidíte tie ikonky, teda šipka dopredu, teda ďalšia scéna, predošlá scéna, pustiť, teda preklikáva jednotlivé scény za sebou a mení tie pohľady. Tu je roletkové menu na ukázanie alebo schovanie náhľadov na scény, čo poznáte zo SketchUpu. A toto je full screen, teda zväčší mi to na full screen, čo som použil pred chvíľkou, len tým, že ja mám rozdelenú obrazovku teraz, tak ono mi to nefunguje tak, ako by malo. Ale tým definujete užívateľovi. Chcel som vám ukázať, že nemusíte mať strach a ani užívateľ nový, napríklad investor, nemusí mať strach, že sa v tom 3D priestore stratí, že si to zazumuje tak, že už nebude vedieť potom, kde sa dostať a tak ďalej. Vy keď mu nastavíte, že môže sa preklikávať len cez scény, tak len tie scény, ktoré sú nastavené v modeli, má možnosť on si prepínať, teda nedefinuje si pohľad kamery on a zmizla mi ikonka v mojom modeli, zmizla ikonka tohto užívateľa, lebo už nemá možnosť sa hýbať voľne v tom modeli. Takže to je ďalšia vec, ktorú som vám chcel ukázať. Čo sa týka tých ikoniek, chatov, že tu mám poznámku, ja keď na ňu kliknem, kdekoľvek modely som, napríklad na túto poznámku, ja si to zväčším teraz, a kliknem na túto ikonku, rovno mi nastaví ten pohľad, ktorý bol pri vytvorení a rovno mi otvorí to okienko, že Míšo Kováčik mi napísal mám. Hej. Skúsime si nájsť nejakú inú, to tu ešte kde písal tu. To je tá istá? Nie, asi nie. Počujeme sa? Áno, ahoj. Aha, Tu je, čaute. mám dva, dobré oko. Hej. Takže rovno vidím, že ako mal nastavený Mišo pohľad, keď to vytváral a takto sa viete pohybovať cez tieto komenty. Priamo v modeli. Hej, teda viem sa kliknúť tu na, ale tam nie je poznámka, tam má Maťka ikonku a má nastavenú túto funkciu. Hej, to je ikonka Maťka. Dobre. To, že či ja vidím v modeli tie ikonky tých komentárov alebo nie, na to slúži tá druhá ikonka. Ja keď to zruším teraz, tak mi zmizli tie ukazovatele tých četovacích bubliniek, že kde v modeli sú. Lebo ja teraz chcem modelovať, nechcem byť vyrušovaný tým, že či to je geometria alebo nejaký komentár, prípadne aby som neklikol, lebo sa chcem chytiť na rožok tohto darčeku a tak podobne, tak mám možnosť si vypnúť tie komentáre. Teraz ich nevidím. Oni sú stále v modeli, ale už ja ich nevidím. To je tá druhá ikonka. A tretia ikonka je filtrovať len tie, ktoré sú unread, alebo len tie, ktoré sú read, teda prečítané a tak ďalej. Pre každý komentár potom máte možnosť označiť ako unread. Teda keď som ho ešte nevyriešil a chcem sa k nemu v budúcnosti
vrátiť, tak máte možnosť to označiť ako unread, že chcem sa k nemu dostať ďalej. Takže to je v skratke tie komenty, čo je za mňa veľmi zaujímavá vec, najmä pre tú spoluprácu. A pokiaľ budete mať investora, tak to zdieľanie tej obrazovky je perfektná vec. Ako v mojich očiach je to super, lebo keď investorovi poviete, že nech sa páči, pripoj sa, ja mu aj môžem dať voľnosť sa hýbať v tom modeli, ale nech si klikne na tú ikonku moju, vašu teda, a keď on si klikne na tú moju ikonku, počkajte chvíľku, ja vám to skúsim ešte ukázať, aby som vám view model done. OK. Teraz zase vyhodil mi error, nemáš tie oprávnenia, ktoré boli nastavené, lebo som zmenil oprávnenia, teraz už budem mať možnosť sa hýbať v priestore. A vy pošlete teda investorovi nejakú linku, jemu sa cez webový prehliadač načíta ten váš model, ukáže sa mu nejaký model a vy mu poviete, vieš čo, dobre, teraz som aj ja na modeli, rovno mi klikni na tú moju ikonku a nechaj to tak, nič iné nerob. A vy na svojom počítači, to je toto okienko, začnete ukazovať, čo chcete ukázať. Chcel som s tebou prejsť, či tieto dvere sú dostatočne veľké, či neumiestnime snehuláka niekde inde, či tento šál bude mať takú farbu, alebo ja neviem čo. A to, čo vy robíte na počítači, rovno vidí on. Nehovoriac o tom, že pokiaľ sa rozhodnete mu tam dorobiť niečo, tak to vidí aj on priamo. Že rovno mu viete ukázať jeho nápady vo vašom modeli. Že keby sme tu urobili nejakú cestu, tak by to vyzeralo a takto. Nejaký chodníček. Takže takto. Páči, nepáči? Nie? Dobre. Len tu na opatrne, lebo keď budete šikovne modelovať, tak investor môže nadobudnúť pocit, že to, čo robíte, je príliš jednoduché a nebude vám chcieť zaplatiť tú sumu, ktorú si pýtate. Takže, ale vidíte, že je to, ako toto je podľa mňa veľmi, veľmi šikovný ťah. No a keďže som sa prihlásil, zmenil som oprávnenia, tak vidíte, že už som ako ornate octahedron. Už nie som sféra, čo som bol predtým, ale už som octahedron. Preto on nevie priradiť, alebo teda urobiť poznámku. Ja nemám dovolené urobiť poznámku, aj keby som chcel, lebo ja som vždy ako keby iný užívateľ. Tým, že idem no name, len linkou, takže je to vždy iný užívateľ a už potom by bol chaos v tom, že čo vlastne kto pridal. Takže tak. Dobre. Sú nejaké otázky k tomuto? Alebo môžeme prejsť a ja vám chcem ešte inú vec ukázať. Neviem, či ma je počuť. Haló, haló. Počujeme ťa. Aha, ahojte. No ja som sa chcel spýtať, že teraz voláme cez Zoom alebo cez ten sharing? Nie, teraz voláme cez Zoom. Sharing Aha, nie. čiže Alebo cez... teda, ja neviem, Maťka, povolila si Miša? Áno, ja som ho povolila, aby sa Tak, mohol pýtať, tak. prípadne povedať niečo k tomu šerovaniu, ale toto, akože čo sa bavíme aj cez Zoom, cez Mhm. to Trimble nie je možné akoby takto komunikovať. Čiže Tak, lebo by klasicky som... cez nejakú platformu alebo cez telefón si s tým Áno, investorom zavolať. áno, Mhm, áno. Presne rozumiem. tak, A presne. je tu rovno aj otázka, že či musí mať ten investor nainštalovaný SketchUp, aby si to mohol pozerať. Nemusí. Nemusí. Nemusí mať. Nemusí, tým, že ideme A... cez webový prehliadač, potrebuje mať Mhm. akurát prístup na net a potrebuje mať webový prehliadač. A samozrejme parametre, ktoré mu otvoria ten model. Tento model, ktorý vidíte, toho pingu, tak inak to by to náhodou nepoznal, aj keď si myslím, že to poznáte, tak to je z rozprávky pingu, hej? Ale dokáže otvoriť aj mobil. Takže jednoduchšie modely, nie príliš zložité, dokáže investor otvoriť na mobile.
Keď už sú to ale nejaké väčšie súbory, tak nezabudnúť na to, že keď budete sa snažiť s ním zdieľať 120 megový súbor, tak tých 120 mega musí natiahnuť ten telefón do seba, Mhm. čo môže byť zdĺhavé. To som sa chcel ako druhú otázku spýtať, že na mobile, lebo veľa ľudí je na telefóne a na tablete a že Mhm. vlastne si to môže rovno, keď má napríklad iPad alebo nejaký Android tablet, že si to môže otáčať, pozerať, ak má pero, tak približovať alebo tak na tom telefóne alebo na tom zariadení. Tak otáčať, pozerať na telefóne, si dovolím tvrdiť, že je také kostrbaté. Ako dá sa Mhm, to, samozrejme, len na obrazovke telefónu neviem, či bude vidno všetky detaily. mhm, Takže toho by som sa trošku obával z hľadiska užívateľskej skúsenosti, nie z hľadiska funkčnosti. Ale že či to tomu niekomu dá tú pridanú hodnotu, vidieť to na malinkom zariadení a hľadať tam stoličku, ktorá je relatívne veľká, tak môže byť. Ja to teraz len zo srandy skúsim, mám to na desktope, na počítači otvorené a že by som to otvoril na telefóne, že či No, ma to pustí aj na mobil, takže otváram to na len na telefóne. to, aby si to urobil, potrebuješ odo mňa linku. Lebo na telefóne, ty keď sa prihlasíš, no vyskúšaj, môžeš. Unsupported browser, do not show this again. Ale No, ukázalo mi to. no, čiže nemáš, tvoj Nemám prehliadač prístup. nepodporuje. Nie, tvoj Mm-mm. prehliadač nepodporuje. Neviem, aký máš telefón, ale Mhm, tvoj prehliadač nepodporuje. To, čo si mi prečítal, tak je presne to, že tvoj prehliadač nepodporuje zobrazenie tejto grafiky. mhm, Na to potrebuješ mať stroj alebo hardware, ktorý podporuje OpenGL grafiku, lebo beží mhm. to cez OpenGL a triky tetrahedron. To si asi ty, predpokladám. Neviem teraz ktorý. Asi Neviem. teraz, jak som sa pri... Vieš Hej, čo? jak som... Mm, ja som to skúsila na tom telefóne Mhm. a napísalo mi teda, že nepodporovaný prehliadač, ale ide to, to som ja, ten človek, čo sa tam otáča. Aha, triky tetrahedron. No. Hej, čiže iba mi to Aha. dalo nejaké upozornenie, ale no ja mám iPhone a cez Google Chrome mi to otvorilo. Takže cez tablet to podľa mňa pôjde v pohode. Mhm. Čiže viete aj, A išlo to cez ten link, no. Ja že vlastne vidím viete. len, jak sa tam hýbete, no. No, A to je presne to, to je že všetko. vy, keďže nepristupujete z počítača, tak nebudete tam mať tie možnosti, ktoré Mhm, sú nie tu, ale tu. Hej, že mhm. toto tu ja tam nemám. Teda vy v mobile predpokladám nemáte. Že Nie. viem si prepínať tie scény a tak Počkaj, ďalej. počkaj, mám to práve, že Máš to? áno, V telefóne toto máš? áno, To normálne musí byť scény. totálne prehľadné. Vieš, čo je to malinké, ale akože keď si to dáš na ležato, No, aj pôjde. tak si myslím, že Tak ako nevravím, neviem, že že sa aký dá, to ale má to je to, čo som pixel. povedal, že neviem, či neuškodíte tomu klientovi viac, keď mu poviete, že samozrejme aj cez telefón, lebo podľa mňa ten zážitok z toho nebude mať taký. No Ale nie, dať je to sa to dá. malinké. Hej. Sú tam Dať aj, sa to dá, len nezabúdať na to, že on tie dáta potrebuje natiahnuť do toho zariadenia, kde to bude. Takže aby sa nestalo, že budete sa snažiť zdieľať nejaký obrovský súbor a jeho zariadenie to proste nedá. Buď to nenačíta, alebo keď má dáta na paušal, tak to neriešme, Teraz ale skúšam merať. Mhm. No a my tu vidíme, že ty meráš, hej, že Hej, je máš to jednu vidno? OK. funkciu. Že nevidno, čo meráš, ale že používaš funkciu meranie. Aha. Že ja, Dal som si to ja na ležáko, ako hovorila Martinka a mhm. skúšam to tak, že... Ale je to strašne pomalé, jasné. Je to Android telefón, takže... No dobre, pre tých, ktorých by vás zaujímalo, že kde, tak ja skúsim narýchlo vám ukázať teda všetky tie miesta. Tu máme jednu v tom balíčku, tu máme druhú, tu máme tretiu, tu niekde na strome, myslím, tu je štvrtá a piatá je kde? To už ani neviem. Aha, tu na Aha, piatej. inak chcela som skúsiť, že či ide skryť alebo použiť tagy a podobné veci a nešlo to.
Takže Mhm. nedá sa vôbec akoby upravovať ten model. Nie, ako keď, To akože keď, pre info. No. tak, Že hej. ten zákazník to upraviť, proste pokaziť a tak ďalej nevie nejakým spôsobom. Tak. Že vie Dobre, to iba pozerať. ja by som ešte narýchlo skočil do Ambient Occlusion. To je ďalšia vec, ktorú chcem akože pridať k tomuto webináru o zdieľaní, ale toto je najmä zamerané na zdieľanie. Takže keď máte otázky k zdieľaniu, kľudne píšte, Martinka mi ich potom povie, alebo budeme sa snažiť na nich zodpovedať a nájsť tú odpoveď. Inak skúste všetci, čo ste pripojení teraz, kliknúť na moju ikonku. Robím to len kvôli tomu, že ja používam teraz ten 3D Space Mouse, 3D Connection, a keď kliknete na moju ikonku, tak by ste mali vidieť to, čo vidím ja. A teraz ten pohyb po tom modeli by mal byť taký plynulý. Je to tak? Alebo ako? Áno, Toto ma zaujíma Je to napríklad. plynulé, je áno, to v ide to pohode, pekne. Hej, ide že to pekne. to je presne o tom, že vy keď už máte prax v tom 3D, tak aj to hýbanie sa a ten zážitok z toho 3D preletu, či jak to nazvať, je úplne iný, ako keď poviete investorovi, no tak skúsi to natočiť. A on keď nie je zvyknutý sa v tom priestore hýbať, tak to môže byť príliš zložité pre ňoho a tým pádom užívateľsky nepríjemné. Preto si myslím, že toto je ako veľmi zaujímavá fičúrka a možnosť zdieľania a konzultácie bez toho, aby som musel sedieť pri investorovi, on sedí v obývačke doma v Trenkách, ja sedím v kancelárii a vieme sa rozprávať o konkrétnom projekte, ako keby sme boli pri sebe. Takže tak, keď nejaké otázky máte, nech sa páči, dajte. Ja zatiaľ skáčem do Ambient Occlusion. To je ďalšia vec, ktorú som chcel s vami prejsť, že my sme ju načetli pri tom minulom webinári, že teda je tam tá možnosť podfarbenia Ambient Occlusion a nastavenia rôzneho. A ja som vtedy povedal, že ja to vidím ako celkom zaujímavú vec pre doplnenie nejakých grafických štýlov. Ja by som vám rád ukázal na tomto modeli, že čo tie Ambient Occlusion dokážu robiť. Ja vám skúsim Ambient Occlusion vypnúť. Takto to vidíte bez. Je to nejaký nastavený štýl. Ambient Occlusion je presne o tom, aby to 3D tam tak poplo, aj tak vyskočilo. Že zrazu tam jasnejšie vnímam ten 3D priestor, keď mám zapnutý Ambient Occlusion. Čo je veľmi zaujímavé. Tu na nie je nič akože ďalšie. Ale čo som ja spomínal minule, že kde ja vidím pridanú hodnotu v tom výbere farby, je napríklad tento štýl zobrazenia. Tu už to nie je len obyčajný štýl. Je to použitý nejaký štýl zobrazenia, ale s tým ambient occlusion, ktorý je v nejakej farbe, sa dokážem hrať a vytvárať atmosféru alebo štýl taký, aký potrebujem, aký chcem. Teraz mám kombináciu svetlo-modrého materiálu plus tiene vo fialovej farbe a dostávam, ako keby rozširujem tie štýly. To sa predtým v štýloch nedalo nastaviť, lebo máte možnosť len tieň nastaviť, aj to je v nejakej farbe, alebo teda v tej prednastavenej farbe, ale nemám ja tu možnosť tam dávať ten soft edges, teda soft tieň. Ja keď teraz vypnem tieň, shadow vypneme, tak v tých štýloch si dokážete podľa mňa nastaviť, alebo teda otvárajú sa vám také ďalšie dvierka na tú kreativitu, že čo chcete, aby daný obrázok prezentoval. Čo považujem za veľmi zaujímavé a ja si stále myslím, že ono to bude zaujímavé, len
sa to chce trošku naučiť používať. A pritom nič zložité tam nie je. Hej, že zapnete ambient occlusion, nastavíte nejakú distanc podľa toho, že aké to chcem, nastavíte intenzitu, či chcem svetlejšie alebo tmavšie a týmto multiplierom zväčšujem alebo zmenšujem podľa toho, že v akom meritku som. Keď robím nejaké malé prvky, tak by som asi znížil tú multiplier a keď zase robím nejaké väčšie prvky, tak si zdvíham. Ale pomocou týchto troch sliderov a tej Mhm. farby viem dostať úplne iný feeling alebo úplne iný pocit z toho obrázku. Čiže rozširuje to aj tie štýly, ktoré si viete nastaviť. O štýloch teraz rozprávať nejdem, čo kde nastavujem, ale tí, ktorí poznáte, poznáte a toto vám dotvára. Dobre, za mňa som povedal všetko, čo som chcel a ukázal všetko, čo som chcel. Nech sa páči vaše otázky. A som to stihol. 50 minút, výborne. Dobrý som, lepšíc. Takže ak sú otázky, kľudne pýtajte. Môžem sa ja spýtať rovno? No, Áno. A uvažoval som nad tým, keď sme to mali minulé to školenie a ukazovali sme si to na tých budovách, tento occlusion. A render nám neukáže, keď robíš v modeli niečo, hej, ale keď tam dáš to diffusion, že by to nejako prepočítalo do nejakého štýlu, ten výsledný model ukáže to v tom web browseri. Keď prepočítaš ako keby render v Diffusion, čo je ten plugin toho SketchUpu, tak že či to Či to ukáže je, v tom výberi. či to ja teraz diffusion. uvidím, ako keď je to šerované? Mhm, No Nie. však teraz klikni na moju ikonku. Akože toto vidno, tento štýl, ten áno. ambient No, occlusion, to vidieť, ale podľa mňa, keď zapneš diffusion, diffusion nie. to Diffusion nie. nebude Diffusion je vidieť. To, obrázok. mhm. Ale ten To je štýl JPG. vidieť. Bavíme sa čisto iba o tom 3D modeli. O štýle zobrazenia 3D Mhm, modelu. OK. Mhm. To bude vidieť, to si vieš dať aj do scén, čiže predpripraviť si ten štýl. V každej scéne si vieš nastaviť iný štýl zobrazenia, Mhm, čiže môžeš to mať pripravené v tých scénach, ale nejaké výzožky, neviem, jedine, že v nejakej scéne by bol obrázok tej vizualizácie Jedine tak ako. ako Rozumiem. importovaný, tak vtedy by sa Mhm, to dalo, alebo pripraviť k tomu nejaké obrázky, akože to už sa dá nejak dodatočne. mhm. Štýl zobrazenia problém nie je, ale tam to by nebolo vidieť pri tom šerovaní. Dobre hovorím? Dobre, Áno, dobre áno. hovoríš, áno. Čiže Aj čisto to, veci že len 3D model, čo sa týka SketchUpu. Áno, áno, áno. lebo OK. Diffusion je už v podstate nejaký doplnok. Plugin. No, Navyše. áno. No, za prvé to, že je to plugin, ktoré webové rozhranie SketchUpu nepodporuje pluginy, to je prvá vec. Mhm, Takže nemôže si to spustiť a vygenerovať ten obrázok pomocou umelej inteligencie užívateľ, lebo tam nemá ten plugin. A druhá vec, keď my to vložíme do scény, je to obrázok. A on to vkladá ako nie je to geometria obrázku vložená, nie je to importovanie JPGčka. Rozumieš, čo sa snažím povedať, či bar komplikovane, že ja keď importujem JPGčko, tak áno, tebe sa to JPGčko načíta v scéne, lebo je to geometria, ktorá má textúru obrázku. áno. Ale obrázok, ktorý vygenerujem v Diffusion a dám vytvoriť scénu z toho obrázku, je tvoja geometria, ktorá má cez seba preložený náhľad na JPGčko, Mhm, ktoré vygeneroval AIčko. A to je iné, to nie je vložená geometria JPGčka, ale to je tvoj model, ktorý má cez seba preložený obrázok. To je iné, to je len zobrazenie na tvojej obrazovke. Čiže toto nevieš posunúť v tretej strane. rozumiem. Hm. Musí to byť proste nejak uložené alebo importované, aby to fungovalo, aby to bolo vidieť. Ale štýl zobrazenia tam to ide bez problémov. To vidím aj teraz vlastne, jak to Mikuláš zmenil, tak v tom svojom prehliadači vidím rovnaký teda náhľad, ako vidíme v tom zoome. Mhm. To isté, takisto to mám.
No dobre, ďalšie otázky máme? Skúste nám napísať, čo si myslíte o tejto funkcii. Či tam vidíte nejaký potenciál, či sa tešíte na to, že to je tam a či už sa rovno chystáte, že to vyskúšate s niekým. Inak pokiaľ by mal niekto záujem si to vyskúšať na nečisto, ja si myslím, že ľudne napíšte, že nájde sa podľa mňa dosť ľudí, ktorí by boli ochotní sa s vami pohrať a vyskúšať si to a možno aj vytvoríte nejaké skupinky, kde si to budete navzájom zdieľať, ukazovať. A nebavíme sa o tom, že musíte zdieľať nejakú svoju aktívnu vec, keď sa bojíte nejakých autorských práv. Vytvorte kocku a vyskúšajte si to na úplne takomto modelu. Inak pokiaľ by niekto z vás mal otázky tým, že ja som nevysvetľoval tú správu toho modelu, ja ešte som chcel vyskúšať jednu vec. Ešte som chcel vyskúšať vytvoriť nový súbor a ako sa zmení hej, je to list papiera, áno, Maťka. Je to list, áno. Mhm. No, tu všetkým, akože za mňa by som odporúčala teda prekliknúť si v tomto aj trošku to Trimble Connect, ako to Áno, funguje. to som chcel povedať, že A pokiaľ ako si tam ukladať tie modely. ten Uh, Trimble Connect budete, dovolím si tvrdiť, budete všetci používať stále viac a viac. A ja budem len rád, lebo naozaj je to vec, ktorú máte k dispozícii a podľa mojej skúsenosti veľmi málo ľudí to využíva. To je veľká škoda za mňa. No, potom aj keď nám však ten SketchUp niekedy padne, samozrejme, alebo nejaký 3D model z 3D Warehouse tam spraví nejakú šarapatu a niekedy sa to proste neuloží, tá práca a ten súbor je poškodený a je veľmi ťažké to vrátiť, ale keď si to ukladáte na to Trimble Connect priebežne, tak tam je menšia pravdepodobnosť toho, že ten súbor bude nejakým spôsobom poškodený. Čiže dá sa to ľahšie obnovovať, plus máte tam neobmedzený priestor, čiže viete tam ukladať rôzne varianty teda toho projektu, ktorý To máte. robí automaticky Trimble. Že vy keď, Áno? to je ďalšia vec, ktorú som vám chcel povedať, že keď už to uložíte na Trimble Connect, tak pozor, aby sa nestalo to, že vy ste si model, ktorý ste robili u seba na počítači a pomocou share ste ho dali na Trimble Connect, tak to je ako keby iný súbor. Že potom nezabudnú na to, že neotváram ten súbor, ktorý mám ja u seba na počítači, ale idem file, Trimble Connect a Open from Trimble Connect. Otvoriť z Trimble Connect. A tu ja si nájdem ten súbor Pingu, otvorím a teraz pracujem na tom modeli, ktorý je na Trimble Connect. A keď sa pozriem na tie dáta o tomto, o modeli, tu pozerám, že či to uvidím niekde. Či to ja niekde uvidím tu ale myslím, že ani nie. Myslím, že ani nemám možnosť vidieť, že o ktorej verzii sa bavíme. Ale ja keď sa prekliknem na web, na Trimble Connect, newer file versions available, takže nová verzia, a tu vidíte verzia 16. Tým, že ja som urobil nejaké zmeny u seba na SketchUpe, v tom SketchUpe hrali sme sa, myslím, so štýlmi Ambient Occlusion, dal som to uložiť, tak automaticky ten Trimble Connect rozpoznal, že nejaká zmena tam je a on sám mi to uložil ako verzia 16. Čiže ja sa kedykoľvek viem vrátiť k nejakým predchádzajúcim verziám toho modelu. Od prvej verzie až po poslednú. Prvá 27. som to nahral na Trimble Connect. A odvtedy nejaké zmeny, čo som si pripravoval model, vytváral scény a tak ďalej, tak máte všetky verzie tu uložené. Takže ja sa viem kedykoľvek prekliknúť späť do čase. To je ako perfektná vec. No, dobre. O Trimble Connect nerozprávam teraz. Chcel som vám ukázať to zdieľanie a vypichnúť také veci, ktoré mne sa zdajú byť veľmi zaujímavé a
možno prínosné pre nejakú formu spolupráce alebo konzultácie alebo prezentácie, ale samozrejme zaujímajú ma nás vaše názory, či len ja som taký, že vidím to v rúžových farbách. Ja vám rovno viem povedať, čo mne tu chýba. To nie je o tom, že ja tam vidím len klady. O záporných veciach nerozprávam, ale je tu veľa vecí, kde vidím ja priestor na zlepšenie, na vylepšenie tohto celého, ale nie je to o tom, že povedať si o tých záporoch, ale ukázať vám, ako by ste to vedeli využiť. Je Dobre. tam, je tam aj reakcia, že je to dobrý tip, teda ako ukázať v reáli návrh, aby sa nemuselo cestovať za zákazníkom. Určite. Tak, tak. Že myslím, No. že A nehovoriac o to tom, že teda... fakt, to sa nebavíme len o zákazníkoch, ale aj o takom bežnom spolupracovníkovi, ktorý, ktorý nemusí byť z rovnakej firmy, lebo verím, že keď sedíte vedľa seba pri stoloch, alebo teda pri vedľajšom stole, no tak ahoj Ďuri, poď na chvíľu sem, hej, ale predstavte si, že spolupracujete, ja to stále budem hovoriť na sebe, lebo ako mne je ťažko na inom, ale ja ako architekt si zavolám statikovi, statik robí v svojom softveri, ale ja mu chcem ukázať, že počúvaj, ale ja to myslím, tento prievlak mi bude vadiť tu a tu. A to je o mnoho jednoduchšie. Všetci, ktorí sa venujeme takejto tvorbe, teda prezentovania, vytvárania, kreovania nejakého 3D priestoru, tak mi dáte za pravdu, že ceruska a nakresliť je 1000-krát viac, ako to obkecať slovne. Jeden obrázok je hodnejší ako viac ako 100 slov. Hej, že na obrázku tá druhá strana podľa mňa o mnoho rýchlejšie pochopí. A vy máte alebo nástroj v rukách, ktorý vám ten obrázok odfiltruje, nemusíte vytvárať tie obrázky, ale rovno mu viete ukázať v tom 3D priestore, že tak a tak, alebo to a to. A viete urobiť aj zmeny v tom modeli, interaktívne, ktoré rovno on vidí. Takže viete mu ukázať, že toto potrebujem posunúť týmto smerom o 500 a máte to urobené. A on to rovno vidí, že ktorým smerom, kde a o jak, alebo do šikma, alebo ja neviem, proste zmeniť úhol, alebo no a tak ďalej. Investorovi viete ukazovať farby priamo, že nie model, nemodelujem, ale dobre, ja by som chcela červenú sedačku. Červená bude príliš kriklava. Dobre. Chcete to vidieť? Bum, máte červený materiál. Ne, predsa len tak trošku viac do tmavšieho tónu. Bum. A rovno to vidí spolu s vami. To je, to je proste veľká vec za mňa. Hej, že viete s investorom jednať na takýchto veciach, ktoré sú ako banalita, ktorá vie strašne veľa času zožrať. Predstavte si, že potrebujete, vy to zmeníte na červenú farbu, urobíte rendre, pošlete to investorovi a investor sa na to pozrie a povie, nie takú červenú som myslel, takú inú červenú. A vy máte ďalších 16 000 možností, že akú tú inú červenú on myslel. Takže tak. Dobre. Dobre, nemáme tu ďalšie otázky. Ja si myslím, že si to ukázal pekne, teda zo všetkých strán. A snaď to budú teda ľudia využívať. A prajeme im veľa úspechov. Ja teda vypnem nahrávanie a kľudne ešte môžeme podebatiť ako minule. Tak. A čo keby sme mali, vypni nahrávanie, prosím.